lísteček a on křičel a on měl takovýhle malý nožičky, ty vole. Boha. Jak sa môžu volať vytrať? Boha, bol to zelená, aha, tu je. Kúpeľný ho mám. Bože, idem si ho namalovať. Žikor krámel Uberstrajk. Oh my god. Takže som tu opäť. Aj s Kristianom tuto je. A chceli by sme sa porozprávať. Chceli by sme sa porozprávať o takej veci, trošičku vážnejšej. Že bude odmena voláka do Riky. A napríklad, keď preskočíme, ja som čočot. Keď preskočíme, bože, keď presiahnem na tomto videu 10 odoberateľov, tak budem točiť s volakým a v HDčku. A keď presiahneme 20 lajkov, tak si strčím nohu do hajzla. Tyže 10 odoberateľov, keď presiahneme. Doriti. No jasne, ja som to povedal. To strihni celé. Čakaj, nie. A znova. Dobre. Počkaj, a hovor. Nie. Nepoď s Kristianom. Ale nie, tam sa to dobre, tam sa to dobre, toto, jak sa to povie, tam sa to dobre som sa tam zakoktal tak brutálne, ja som naozaj nechcel, to náhodou. Tak to, Dobre, to nie, strihni, nie, že, Filmy. dobre. Takže, keď presiahne 10 odoberateľov, to už mám 10 lajkov, tak potom budem točiť v HDčku, aj s kamarádom a v HDčku. A keď 20, tak si strčím nohu do hajzla lajkov, nie odoberateľov. Dobre, takže to by bolo asi všetko. Mám mnoho úvodov, ale najlepšie sa mi ľúbi. Teraz vynašli v Černobyle taký dobrý úvod. Buď tam príde aký mutant, alebo tak, alebo proste mutant. Dobre. Takže, toto sú tie úvody. Boha, Nikos, kde si? Autority. A nie, my little pony, my little coat. Bože, kde je tam maska? Kde to bola? Ďalší z úvodov, ktorý bol tiež vynajdený v Černobyle, tak tie sa volá zavesený mutant na dverách. Ideme vám ukázať, tu je. Bože, bola tam stolička. Takže to by bolo asi na dneska všetko. Majte sa. A tu je moja zbierka. Čo je? Keď chcete vidieť čočota, tak tu je. Čau. Stopni to, rýchlo to stopni, rýchlo. A to bože, kde je ten oný? Ja stopni to rýchlo.